Dobrý deň, vítajte pri ďalšom podcaste z Komory pod hlavičkou Slovenskej komory stavebných inžinierov. Odchádzať z pódia s plným priehrštím sošiek, tak to môže byť častá realita pri umelcoch, pri športovcoch. V stavebníctve to možno až také časté nie je, ale náš dnešný host presne vie, čo takáto situácia znamená a že je vlastne veľmi príjemná. Naším hostom je pán Erik Hrnčiar zo spoločnosti Heskon. Dobrý deň vám želám. Pekný deň prajem všetkým. A v prvom rade dovoľte pogratulovať k vášmu štvornásobnému víťazstvu v rámci ceny inžinierskej komory vo výstavbe. Získali ste za 2 projekty 2 ceny, povieme si o tom samozrejme viac, takže gratulujeme ešte takto spätne. Ďakujem veľmi pekne, živo si to pamätám a je to pre mňa veľká česť, ale nielen pre mňa, je pre celý môj tím Heskon, takže naozaj si to vážime a ďakujem aj komore za takúto príležitosť a takúto súťaž, takéto ocenia. Vážime si to. Ďakujem veľmi pekne. Je to aj samozrejme, za pozvanie. Áno, je to aj výzva do ďalších ročníkov, aby Heskon už nikdy nechodil z pódia s prázdnymi rukami, aby teda naozaj na to pódium prišiel. Máte to výborne nastavené, pretože vaše projekty sú skutočne jeden na východe Slovenska, a druhý tu v Bratislave. Budeme o tom samozrejme hovoriť. Ešte by som sa ale najskôr k vašej spoločnosti ako takej rada dostala. Vy ste boli pôvodne špecialisti na statiku stavieb. Však? Áno. A medzi tým ste sa prepracovali už na generálneho projektanta. To bol aký dlhý proces? Mám pocit 16 rokov, alebo tak nejako? Áno, presne tak. Bolo to taká doba a ja som autorizovaný stavebný inžinier, projekt pozemák aj statik a teda touto profesiou som žil týmito 2 ako keby oblastiami a Heskon od samého začiatku ponúkal komplexné projekčné služby, ale išlo to ruka v ruke v statike a bola to aj taká cesta, ale aj taká moja osobná a v podstate minulý rok som sa rozhodol, že to statiku zamrazíme a budeme to ponúkať ako externú subdodávku a budeme sa fokusovať na jeden smer ako generálny projektant priemyselných a rezidenčných stavieb. Čiže to je v podstate pomerne nová záležitosť vo vašej firme. Áno, bolo to také moje aj vnútorné osobné rozhodnutie, ale nejak sa to celé tak vykryštalizovalo a cítim v tom pokoj a radosť. Áno, pokoj. To je dobre počuť, lebo myslím si, že robiť stavbu je všetko možno len nepokoj. A najmä stavbu takých veľkých rozmerov, alebo stavby takých veľkých rozmerov, ako máte vy na svojom konte. Takže pozrieme sa na to, čo sa vám podarilo odniesť si z pódia. Sú to teda 4 ocenenia, 2 za projekt Cvírn 3. Stali ste sa absolútnym víťazom v kategórii budovy a mali ste aj prvé miesto v kategórii budovy nad 3,5 milióna eur. A Košická futbalová aréna, čiže na východe Slovenska tento krásny, nový, inovatívny stánok, prvé miesto v kategórii inžinierské stavby, ostatné stavby a máte aj cenu verejnosti. Tak futbalisti sa samozrejme zomkli a asi aj toto samozrejme prispela nielen to, lebo tá stavba, aj keď sme ju určite mnohí nevideli naživo, ak nie sme Košičania alebo sme neboli v Košiciach, tak je prekrásna. A vám sa páčia aj vizuálne obidve budovy, keďže obidve určite poznáte veľmi znútra. Áno. Páčia sa mi tieto stavby, ale určite nie je to zásluhou len nás, inžinierov, ale aj architektov. A v podstate my sme skôr technickí projektanti, Heskon ako generálni technickí projektanti. A tie šaty navrhujú teda architekti, takto máme aj 2 komory, ak to môžem takto povedať, ale tu je veľmi dôležitá tá tiež symbióza a spolupráca. Čiže tu nám bola veľmi dobrá spolupráca s pánom architektom Ambrušom Čabom, čo sa týka Košickej futbalovej arény a čo sa týka na Cvírn 3, tak tam bola veľmi úzka spolupráca s Kompas architektmi. Cvírn 3 je krásna budova. Išla som pred pár dňami okolo nej a naozaj som na ňu pozerala, že teda toto je aj ocenená budova. Vy ste vlastne pri nej ako keby mali veľkú výzvu. Aj som si to prečítala, že v podstate to bola výnimočná vec svojim rozsahom, technickou náročnosťou, aj tým tlakom na čas. Bolo to náročné veľmi, aj časovo? Bolo to náročné na čas, alebo ten čas bol umocnený tým, že na tomto projekte sme ako Heskon mali úlohu spracovať realizačný projekt. Ale háčik bol v tom, že ten projekt už bol spracovaný, ten realizačný projekt a my ako Heskon sme mali za úlohu
na základe teda nejakých alternatívnych riešení optimalizácií, ktoré priniesol developer a ktoré sme aj my priniesli počas tendra do toho projektu, tak sme mali tento projekt nanovo prepracovať a aby toho nebolo málo, tak sme to mali spracovať technológiou v BIMe. No a čiže ten tlak bol naozaj, ten cieľ alebo tej stavby bol taký, že vlastne máte vykopanú jamu, si predstavte, teraz stojíte pred tou jamou a vidíte tam desiatky robotníkov, ako pracujú a vy tam stojíte a ešte v podstate nemáte žiaden výkres realizačný. Takže ten tlak na čas bol enormný a cieľom bolo naozaj, aby stavba nestala. A nestala. Nestala. Je Klobúk dole. V termínoch. Jasné. No a robotníci teda vnútri dole nemali ani vedieť, že vy ešte ten výkres nemáte v ruke. Je to krásna stavba, ktorá prepája vlastne takéto nejaké dedičstvo v Bratislave, tej Cvernovky. Je tam aj stará budova pradiarne však, ako keby prerobená s tým úplne novým. Čiže to je vždy podľa mňa veľká výzva pre zadávateľa, pre staviteľa, pre toho, čo to zhotoví, že aby sa tam zachovalo aj to staré a pribudlo aj to úplne nové všetky možné technológie. Toto bolo asi tiež dosť ťažké. To územie celé, ako som spomínal, navrhli architekti. A čiže to zakomponovanie do toho územia, do tej mestskej časti, to bolo ich úlohou. Našou úlohou bolo naozaj tá technickosť nás HESCO, inžinierov, a aby stavba ako realizácia nezastavila sa v čase. Ale takou technickosťou, ktorú by som chcel možno ukázať a podotknúť, bolo to, že ako viete, vidíte v krásnu fasádu, lebo naozaj je pekná fasáda na tom Cvírne a keby som vás zobral, aby som vám ukázal tú technickosť, nezobral by som vás do nejakého vzorového bytu, ale zobral by som vás do suterénu. Čakala som nejakú strojovňu alebo niečo také. A ukázal by som vám v tom suteréne všetky tie potrubia, ako spolu hrajú, ako nejaká krásna melódia, naozaj jednotlivé potrubia, elektrické rozvody, technologické, vzduchotechnické potrubia, ako to je pekne všetko lícuješ bez nejakých možných zbytočných križovaní a závesené na jednotných závesoch, tak toto by som vám ukázal ako prvé. Následne by som vám ukázal tablet, kde by som vám ukázal BIM model a by ste videli digitálnu dvojičku. Čiže to, ako to vzniklo predtým, to bolo v tom počítači, v tom BIMe a potom to vzniklo na tej realizácii. Čiže takto by som vám ukázal tú technologickosť. A ten byt by prišiel až teda ako druhá, alebo možno až ešte strechu by sme si mohli pozrieť, ako vyzerá. No to je inak fascinujúce, že vy v podstate ste asi chceli, aby to bolo dobré, pekné, úplne všade. Teda aj v útrobách toho domu. Sú tam, predpokladám, nadštandardné vyhotovenia čoho všetkého. Ako si máme predstaviť treba zbývanie v takomto Cvírne, v takomto dome, keďže je to teda top budova? Tak tie nadštandardy sú napríklad stropné chladenie alebo rekuperácia, alebo naozaj máte odzvučnené jednotlivé byty medzi sebou, naozaj detaily sa dbalo na akustiku. Takéto veci, že naozaj, že nemáte odklap v spálni, napríklad nepočujete žblnkať vodu. Takže a takéto technické veci, ktoré možno človek ani nevníma, vníma ich až vtedy, keď sú v neporiadku. To sa možno, že by ma zaujímalo, keďže máme v našich podcastoch aj tému akustiky a vieme aj to, že akustika sa nie teda vždy rieši v dostatočnom predstihu alebo na začiatku a potom sa prichádza na to, že vlastne tam niečo nefunguje. Čiže pri projekte ako Cvírn sa nemohla akustika obísť, predpokladám, v žiadnom prípade. To bolo nevyhnutné takisto ako aj ďalšie témy ako svetlotechnika, nové vlastne akustické normy máme, nové normy na vzduchotechniku, čiže toto vlastne sa muselo postupne zapracovať do toho projektu takisto. Jedna vec je urobiť nejaký projekt, mať ho naplánovaný, dodržiavať časy. Znie to krásne, ale vždy sa môže vyskytnúť niečo, čo vás nejakým spôsobom môže prekvapiť, zaskočiť. Predsa je to aj v nejakej hustej zástavbe. Bolo tam niečo, keď ste si povedali, že no, tak toto je nie až také jednoduché, ako sme si mysleli v procese tej realizácie tej stavby. U nás ten moment bol ešte na tom začiatku, keď sme naozaj stali pred to stavebnou jamou a teraz videl som tých robotníkov a vedel som, že musíme naozaj zamakať, zapracovať a potrebovali sme do týmu zohnať naozaj kvalitných ľudí,
aj profesistov, hej, a čo sa týka aj v našom týme. Museli sme rozšíriť aj náš tím a museli sme rozšíriť teda aj tým odborníkov, profesistov, či už akustikov alebo vzduchotechnikov. No a takisto, ale ktorí takisto vedia pracovať v BIMe. To znamená, že keď nad tým stojíte a vidíte, mal som vtedy naozaj videl veľkú priepasť, ale tu spolu s investorom naozaj sme si sadli, zobrali zoznam kontaktov, ktoré má investor, ktoré my začali s ním obvolávať, stretávať, vysvetľovať a takto sme dali dokopy ten tím a to sa nám vďaka Bohu podarilo. Čiže to bolo také. Na tom začiatku som vedel, že to nebude jednoduché. Ale teda aj BIM vám určite veľmi pomohol. To je technológia, ktorú sme tiež riešili v našom podcaste. A mám pocit, že to bol taký prvý projekt, ako keby aj pre vás prelomový v tom využití technológie BIM. Áno? Áno, výhoda bola v tom, že rok predtým sme takisto s tým developerom z YIT mali spoločný taký pilotný projekt, kde sme si vyskúšali, ako funguje spolupráca s ľuďmi, spolupráca so softvérom, čiže tieto veci sme si v podstate vyskúšali a tento cvír sme išli do ňoho vo všetkými týmito technológiami BIMom v plnej sile. Je pravda, že to je pre zadávateľa naozaj že veľká pomoc? Tak áno, keby z praxe to viete posúdiť. Je to veľká pomoc a aj počas výstavby. Naozaj tí realizátori vedeli zmanéžovať, kade majú viesť potrubia, vedeli sledovať nejaké nedostatky potom počas výstavby, ktoré sa zaznamenávali do systému do systému CDE a je to veľmi veľká výhoda. Využívali sme to aj na koordinačných dňoch, kde sme si premietali ten BIM model, diskutovali sme o problémoch, o nejakých kolíziách, hľadali riešenia. Boli kolízie? Boli, ale inžinieri sa snažili všetky vyriešiť. Vďaka BIMu aj doteraz možno úplne presne viete, keď si to roztvoríte, že kde je čo, hej? Každý kúsok tej budovy. A slúži to aj pre investorov. Viem, že niektorí developeri vlastne potom ponúkajú ďalej aj pre vlastne pre nových majiteľov bytov a ako nejaký zdroj pravdy, keď potrebujete si zavostiť luster alebo nejaký obraz, tak neprevrtáte nejaké potrubie. Napríklad, keby tam niekto chcel mať veľké akvárium, tak dá sa mu povedať, že áno, nie, do akej hmotnosti, lebo BIM hovorí toto o nosnosti? S tou statikou je to náročnejšie, ale tie ostatné veci sa dajú bez nejakého kontaktu na inžiniera. No a keďže vy ste aj statik zároveň, tak vy by ste to mali mať bez problémov zvládnuté. Áno, či áno, či nie. Môžete mi zavolať, keď budete niečo potrebovať. Nesťahujem sa zatiaľ do Cvírnu, ale odkaz pre tých, ktorí tam už chcú bývať alebo bývajú, že teda samozrejme môžu aj vďaka BIMu vedieť čo, kde a ako. Takže krásna stavba stojí, už je kompletne hotová, daná do užívania. Áno. Chodíte okolo nej niekedy? Ste na ňu hrdí? Tak je to pekná stavba. A viete, čo za tým všetko stalo, takže to vás poteší, keď jedna vec, že tam bývajú ľudia, že sú spokojní, druhá vec, že v podstate ľuďom sa to páči a aj teda, že sme boli za to ocenení, takže to je asi taká radosť pre nás. Hodnotenie poroty počas ocenenia CING teda vyzdvihlo najmä precízne spracovanie projektu, vysokú mieru koordinácie profesí, čiže tam naozaj veľmi aj zohráva úlohu tá ľudská stránka, ako sa rýchlo viete dať dokopy, ako viete spolupracovať. Nebýva to úplne časté, alebo už teda aj v stavebníctve mnohí ľudia pochopili, že tam tá kooperácia je nutná. Pýtam sa laicky, lebo niekedy naozaj sú veľké prestoje. Kvôli tomu, že je problém medzi ľuďmi. Áno, to není to len o tých strojoch, ja si myslím, že je to najmä o ľuďoch, o tom, ako k tej danej úlohe pristupujú, ako sú zodpovední, ako vedia spolu komunikovať, vychádzať, vedieť si povedať aj svoje možno zlyhania, slabosti, spoznať sa jeden druhého a v podstate a využívať aj tie silné stránky. Čo sa týka aj toho interného tímu, snažíme sa naozaj ľudí využívať tom, čom sú dobrí. Ako dlho trvala celá stavba? Ten projekt trval nejak vyše roka a potom aj tá realizácia ale išla postupne aj počas toho projekcia, potom ešte sa do projektu pokračovala realizácia, čiže nejaké 2 roky. Aj tak super. Áno. Celkom by som povedala, niektoré domy sa aj 10 rokov stávajú, ale to našťastie nie je prípad Cvírnu. Presuňme sa aj na východ. Na východe svieti krásna futbalová aréna, taký nový stánok, tiež unikátny, slúži samozrejme nielen pre futbalové stretnutia, je to aj multikultúrne miesto, alebo teda na rôzne podujatia. Tak na to ste sa už boli teda pozrieť?
na východe Slovenska? Áno, tam rád chodím, pretože v podstate tam máme aj pobočku, čiže tam mám svoj tím priamo v Košiciach a rád chodím na východ. Manželka odtiaľ pochádza, čiže naozaj ten kraj mám veľmi rád. A boli sme na aréne spolu s tímom, sme sa boli pozrieť na zápas, takže to bolo veľmi príjemné. Všetko v poriadku, hej? Ano. Všetko svietilo ako má, akustika bola výborná. Futbalisti dali góly? Áno. Dobre. Dobre, ale samozrejme vráťme sa k tomu, čo je podstatou vašej práce, že samozrejme ste určite rád v takejto budove alebo štadióne, ktorý ste v podstate mali pod palcom a doviedli k úspešnému koncu. Ale čo je možno pre vás, aj vzhľadom na to, že ste pôvodne akože iba statik a až teraz posledný rok robíte už generálneho projektanta, náročnejšie? Budova v centre mesta alebo veľký krásny nový štadión? Sú to úplne diametrálne odlišné stavby. Rozumiem, no ja si myslím, že ono to aspoň pre mňa nie je to o tom druhé stavby, hej, že či je to teda štadión alebo teda nejaká rezidencia, ale je to o tom, s kým ten projekt robíte. Hej, že doslovne naozaj, že s akým investorom, s akým developerom, koho máte v tíme, kto je ako hlavný inžinier projektu a naozaj aký máte subdodávateľ. Čiže naozaj o tej spolupráci, o tom tíme, že či už je to aj malý, veľký projekt, alebo teda rezidenčný, alebo teda futbalový štadión, tak nie je to jedno, s kým ho robíte. A nám určite nie. Aj futbalový štadión môže byť iba štadión a môže to byť krásna stavba. Ona má v podstate taký perforovaný obvodový plášť však, že to aj krásne vyzerá počas trebárs večerných nejakých programov alebo tých futbalových stretnutí. Takže to je čo? To bola zásluha architektov, ten nápad, že to tak krásne vyzerá, alebo teda je to aj vaša zásluha? Asi aj áno, lebo ste to zrealizovali. Ako som spomínal na začiatku, čiže tie šaty navrhol architekt, ale musel s nami spolupracovať, pretože tam je predpätá fasáda, čiže v podstate s nami ako s projektantami, s dostatikmi sme museli nájsť riešenie, ktoré vlastne nebude len estetické, ale teda aj funkčné, aj ekonomické. Môže sa stať, či už je to budova ako Cvierna alebo futbalový štadión, že si architekt niečo tak vymyslí, že je to ako keby už nad možnosti toho zhotoviteľa? Môže sa to stať, ja si pamätám ešte zo strednej školy. Môj učiteľ hovoril, že tvoj najväčší vnútorný nepriateľ je architekt, ako statik, som študoval na strednej statiku, ale ono postupne naozaj, keď to tak zoberiete z druhej strany, že hľadáte tú spoluprácu, tak spolu nájdete to riešenie. Niekto musí ubrať zo svojich požiadaviek? Tak to je aj v živote, nie? Kompromis, áno. A bolo pri tejto futbalovej aréne zase podobne ako pri Cvírne. Dobre, tam bola tá jama komplikovaná a ten úvodný, to nastavenie, že jama a čo s ňou ďalej. Tu bolo čo? Možno taký moment, keď ste trošku si hovorili, že toto nebude jednoduché? Tu na to bolo možno tie vzťahy. Áno? Áno, ale ja by som sa vrátil ešte možno, keď sme projektovali prvý úplne štadión, tak po jeho dokončení sme boli generálnym teda zhotoviteľom pozvaní na teda úvodný zápas a bol to plný štadión kompletka a teda som sedel proti tribúne domácim, kde fandovalo fakt tisícky fanúšikov a vtedy naozaj som teda precítil takú zodpovednosť, že naozaj že bolo to naozaj taká bázeň pre to zodpovednosťou ma precitla a v podstate bol to aj taký príjemný pocit, že bolo to veľmi akože super, ale aj taká bázeň a naozaj som to až tak musel ísť až tak predýchať, že tak som išiel po tú tribúnu a dal som si tam aj pivo, že naozaj sa tak uzemniť, predýchať to, ale bol to dobrý pocit, ale to vás taký moment to ma potom nakoplo naozaj kráčať ďalej a pristúpať k tým veciam zodpovedne. Vy ste spomenuli aj teda vzťahy, samozrejme už sme toto viackrát vrávali, čiže keď by sme možno, že mali teraz poradiť mladým ľuďom, ktorí či už stavebníctvo študujú, hoci ktorú profesiu, tak nie je to iba o tom, čo mám v hlave, nejaké normy, čísla, rátanie, ale mal by byť aj ten stavebník a zadávateľ a už ktokoľvek zhotoviteľ aj teda tak sociálne podkutý, že nemôžem ako keby odsunúť to, ako s niekým komunikujem alebo nekomunikujem bokom?
Pýtate sa na mladých? Teda? Áno, pretože tu máme, no aj na starých samozrejme, len tých už niekedy neprerobíme, ale keď sú tu mladí stavební inžinieri alebo profesisti, tak mali by vedieť, aby tie vzťahy fungovali aj asi komunikovať. Že nie sme tu len o tom stavebníctve, ale aj o tej komunikácii. Mäkké zručnosti, áno, aj tu platia? Určite áno, platia aj tu na tieto zručnosti, ale možno ak by som mal mladým, teda ak by mladí inžinieri chceli v podstate možno sa pozrieť na, alebo tiež pracovať na takýchto projektoch, tak že možno tú cestu len také, ako som to možno ja zažil a snažím sa aj v podstate, keď nám prídu do firmy nejakí juniori, tak možno taký message, že ako by mohla vyzerať tá cesta, tak možno si vyskúšať, že rôzne role na tých jednotlivých pozíciách, či už v projekcii, alebo aj v realizácii. Hej. Ja som začal napríklad v realizácii, takže ja som si bol ako prípravár, kalkulant, potom ako stavby vedúci. Čiže možno tým mladým ľuďom by som odporúčil vyskúšať si teda projekciu, realizáciu, potom rôzne role, či už projektant, prípravár, stavby vedúci. No a hľadal ten takéto, to, čo ho baví, hej, hľadal v tom také nejaké naplnenie, svoje také poslanie, čiže takú cestu a robil to naozaj, čo ho baví, aby potom mal z toho radosť a netrapil aj seba, aj zamestnávateľa. Majú mladí, šikovní ľudia k vám cestu otvorenú do Heskonu? Áno, majú otvorenú cestu a snažíme sa jedným našim takou hodnotou je zdieľať svoje skúsenosti, čiže naozaj, aby to stavebníctvo rástlo, že nenechávame si to len sami pre seba, ale odozdávame tie skúsenosti z generácie na generáciu, čiže toto je, myslím si, že zmysel. S čím máte v pláne zabudovať na CINK 2026? To ešte nestojí, hej? Ešte to nestojí. Pripravujeme projekty, takže veríme teda, že v našom portfóliu sú projekty, ktoré budeme môcť zaradiť aj do ďalšieho ročníka. Veľmi sa teším, že sa vám takto darí, pretože môžete byť inšpiráciou aj vy osobne, aj vaša firma, že stavať s dušou, s láskou k práci a teda naozaj s tým zanietením má zmysel, pretože tu vznikajú aj vďaka vám krásne stavby, ako je Cvierna alebo Košická futbalová aréna. Takže ďakujem, že ste prišli. A ja ďakujem pekne za pozvanie. Prajem všetko dobré. Našim hosťom bol pán Erik Hrnčiar zo spoločnosti Heskon, ktorá je generálnym projektantom pre priemyselné a rezidenčné budovy. No a vás opäť pozývame k ďalšiemu podcastu pod hlavičkou Slovenskej komory stavebných inžinierov. Pekný deň želáme.